OK. Um, Toto bude strašne divné, pretože som v parku a je tu strašne veľa ľudí, ktorých nevidíte, ale ja ich vidím a ja ako najväčšieho introverta na svete toto veľmi rozrušuje. A tak, ale prekonal som sa a som tu. Po dlhej dobe robím ďalší podcast. Nepamätám si, kedy bol naposledy podcast, ale snažím sa ho robiť väčšinou po dlhšej dobe, nech je tam o čom hovoriť, pretože väčšina z vás máte radi, keď to má viac ako 5 minút. A preto sa budem snažiť tento podcast trošku predĺžiť a neumelo, ale že budem kecať o niečom, čo je možno relevantné a dôležité a čo sa stalo. Takže tak, nachádzam sa v Lužankách v Brne, to je taký, no je to najväčší park, čo tu je v meste, je v podstate na okraji centra mesta, čiže si viete predstaviť, že tu je veľa ľudí, takže ak to bude trošku prestrihané, znamená, že tu niekto prešiel tade, alebo že som sa cítil príliš divne a musel som si na chvíľu dať pauzu. Takže takže tak. Alebo teda taký hlavný bod, budem sa snažiť používať čo najmenej anglických výrazov, ale asi sa tomu nevyhneme. Taký hlavný bod, o ktorom sa chcem rozprávať, je, že prečo som tu. Lebo možno som to hovoril už v nejakom inom podcaste, ale som tu kvôli škole. Zobrali ma na VUT, čo je jedna z najlepších škôl, ktorá tu je, čo sa týka technických vecí, ako ktorá nie je súkromná, hej. A je to ťažké. Je to mega ťažké. Poďme si rozobrať celú tú moju dilemu, ktorú mám, pretože sa to nedá obsiahnuť iba tak, že poviem, že je to ťažké a tam to končí, hej. Pointa je, mne sa vždy v Česku páčilo viac ako u nás a môžete ma za to nenávidieť, môžete ma za to fakt, že hejtiť, ale je to tak proste, ja odkedy som bol v Prahe, odkedy som bol v Brne, som sa proste zamiloval do tej estetiky tých väčších miest. Samozrejme nemôžeme to porovnať s mestom ako Ostrava, hej, čo je v podstate ako keby ste bývali v US style, hej, to je môj príklad. Ale dobré, aby som zase ja nebol ten negatívny, hej, akože Ostrava si myslím, že určite je top mesto, sa zhodnú všetci v Českej republike. Každopádne, chcel som vždy ísť sem. Dal som si pôvodne prihlášku aj do Košíc, aj do Bratislavy, nie, do Košíc som si nedal, dal som si do Bratislavy, dal som si sem a dal som si do Prahy. V Prahe by som musel robiť príjmačky, ktoré by som nedal, lebo v Prahe tá škola je že na bomby ťažká. A v Bratislave a tu ma zobrali bez príjmačok. Čož bolo fajn, hej. Takže nejaké fanfáry tam idú. Každopádne, čo som hovoril, že ma tu v podstate aj do Bratislavy aj sem zobrali bez príjmačok. A preto som tak trochu nebol ready na tú obťažnosť tejto školy. Pretože keby som mal robiť tie príjmačky, tak nimi pravdepodobne neprejdem. Moja matematika a fyzika sú na úrovni odbornej strednej školy, čož ako pravdepodobne viete, vôbec nie je na úrovni, na ktorej sú napríklad študenti z gymnázia. Hej, moja matika bola úplne v pohode na strednú školu, prechádzal som úplne v pohode aj bez toho, aby som sa vôbec učil na matiku, ale to tu tak nejde a zaostávam, že neskutočne. A to je jeden z problémov, ktorý tu mám, ale samozrejme môžete si povedať, že sa to doučím a ja som si to hovoril spočiatku a stále si to tak trochu hovorím, ale dostaneme sa k pointe tohto videa a prečo to vlastne robím, teda podcastu, ale rozumieme sa. Takže zobrali ma tu, zistil som, že to je celkom ťažké, ale mesto sa mi tu neskutočne páči. Ako vážne milujem toto mesto. Je to úžasné. Všade, kde idem, je proste niečo pekné, niečo zaujímavé a pre mňa ako fotografa a niekoho, koho zaujímajú proste rôzne scenérie a fotenie a farby a ktorého baví proste tá architektúra, ktorá je tu konkrétne v Brne a v Prahe, niečo také na Slovensku nenájdete. Môžete argumentovať, že napríklad, ja neviem, v Košiciach na Hlavnej, že to tak je, ale v Košiciach tá hlavná je nudná, to je jedna vec.
A druhá vec je to, že 5 metrov štvorcových za to tu je to skoro celé mesto v takom štýle. A to je vlastne tá pointa toho, že Brno je 100-krát krajšie ako hociaké mesto na Slovensku. Jediné, čo hovoria moji kamaráti, ktorí sú v Trnave, že Trnava je veľmi pekná a s tým súhlasím, ale ani tá proste nemá na Brno. Nemá. Neviem, či by som povedal, že Brno je krajšie ako Praha. Praha je väčšia a má oveľa viac ešte starších budov ako Brno, ale Brno oproti Prahe mi príde, že je také pokojné. Je tu menej ľudí. Nie je to tak všetko na kope. Akože možno niekto, kto býva v Brne, tak si povie, že trepem, hej. Ale oproti Prahe je tu fakt, že menej ľudí. Je tu menej turistov. Je to pokojnejšie a pre mňa, ako človeka, ktorý pochádza z východného Slovenska, je to hlavne bližšie. Aj tak je to 8 hodín a robím si v kuse srandu, že kebyže idem letecky z Viedne do New Yorku, tak som tam skôr ako som tu na Intraku z Košic, ale no, vybral som si to, takže som tu. No a teda, aby sme sa naspäť dostali k tej škole. Ale áno, chcel som povedať, že sa mi tu neskutočne páči v Brne a tým pádom sa dostávame k tomu, že posledný mesiac z tých dvoch, ktoré tu som, začínam tak trošku pochybovať, že či toto je ten smer, ktorým chcem ísť. Ako bavia ma labáky, lebo tam reálne niečo robíme, akože fyzicky, robíme experimenty a tie potom vynášame do rôznych protokolov a robíme závery. To ma celkom baví, ak mám byť úprimný. Ale potom je tu ten aspekt tej vysokej školy, s ktorým si myslím, že sa stotožní mnoho mojich rovesníkov, ktorí sú na podobnej škole ako ja. A to je to, že na týchto computer science školách a elektrotechnike je strašne veľa vecí typu počítame strašne náročné príklady, ale len preto, aby sme ich počítali. Just for the sake of it. Že nemá to reálne žiadny význam. Fakt, že väčšinu z tých príkladov, ktoré počítame, pravdepodobne v živote nevyužijem. A to sú proste také vzorce, že aj keby som sa s tým naozaj stretol, tak už to je zakomponované v tom programe, v ktorom by som sa s tým stretol, napríklad v nejakom simulačnom a nikdy sa s tým konkrétnym vzorcom nestretnem a ani ho nebudem počítať, lebo ja fakt iba nahádžem veci do programu a ten program to vypočíta za mňa. A hlavne teraz, keď už prichádza to AI, čo všetko robí za vás a v podstate vám vie napísať kód alebo spraviť stránku, tak to je len otázka času, kedy sa nahradí aj to. A proste moja pointa je, že a čo ma naštvalo aj teraz nedávno je, že nám oznámili, že budeme písať písomku z matematiky. A my tú písomku z matematiky budeme písať bez vzorcov a bez kalkulačky. Bez vzorcov je ešte fajn, ale bez kalkulačky na vysokej škole, kde nás majú pripraviť na reálnu prácu, kde budeme využívať práve kalkulačky. Nájdete mi niekoho, kto v práci, kde reálne musí niečo počítať, nepoužíva kalkulačku, ale počíta to z hlavy. Hej, že proste nedáva mi to absolútne žiadny zmysel. Ja rozumiem, že sa nás snažia, ja neviem, naučiť logického zmýšľania, hej, ale nepoužívať kalkulačku pri takých veciach, ako my počítame, je pre mňa proste nepochopiteľné. A len mi to vlastne potvrdzuje to, čo si o tom myslím, že robíme to fakt len preto, aby vypadlo čo najviac študentov. A takisto bude fungovať aj druhý ročník, čo som počul minimálne. A preto mi to príde také dosť nezmyselné. Veľakrát, fakt, že 85% času všetko, čo ideme preberať, vlastne učitelia berú tak, že to už máme vedieť. Že nikdy to nie je také, že ideme sa niečo naučiť, vždy to je také, toto už viete, ideme na to ešte urobiť ďalšiu nadstavbu. Ale my to nevieme. Fakt, že 90% z nás, ktorí proste nie sú Einsteinovia, čo aj tak i tu sú, tak to nevieme. A potom je problém v tom, že ešte keďže ja mám takú tú zaostalejšiu matiku, tak napríklad my to učivo, čo berieme, je nadstavba na niečo, čo oni hovoria, že už máme vedieť. Ale ja neviem ani ten základ.
Tu je základ, tu je nadstavba, ktorú oni hovoria, že máme vedieť a my preberáme už to tretie, čo je nadstavba na nadstavbu. A ja keď neviem ani ten základ, tak je pre mňa veľmi veľký problém to dobehnúť, ale dá sa, všetko sa dá samozrejme. Problém je, že som zistil, že mňa to proste nebaví. Ja mám rád matematiku, mám rád fyziku, baví ma to skúmanie, ale toto pointless, lebo do slovenčiny sa to prekladá ako bezvýznamné a neviem nájsť ekvivalent slova pointless, lebo to tak nevyjadri to, čo chcem povedať. Ale fakt mi to príde také bezvýznamné počítanie príkladov, len preto, aby sme ich počítali. A nerobíme nič také praktické, okrem tých protokolov, ale aj tam počítame strašne veľa somarín nepotrebných, absolútne. Proste robíme to, čo by robil simulačný program, ale píšeme perom tie výsledky do tabuľky a potom z nich vypočítavame my veci. Čož proste fakt, ja chápem, že aj to sa treba naučiť, ale je to tak možno 15-20 rokov pozadu, hej. A akože to je potom na celý ďalší podcast, že ako vlastne to školstvo tu je zaostalé a absolútne neadresuje tieto veci, ale o tom sa teraz nebudeme baviť, pretože samozrejme väčšina z vás, čo pozeráte tento podcast, tak pravdepodobne o tom viete a nemusím vám to vysvetľovať. Takže tak, no a hej, ale takto, vedel som, že to je ťažké, vedel som aj, že ma to veľmi nebaví, ale chcel som tu ostať, pretože ma baví Brno. Veľmi sa mi tu páči a proste som vedel, že keby som tu chcel ostať, tak jediná vec, ktorá by, nie že donútila, ale proste rodičia ma tu podporovali len kvôli tomu, že tu študujem, nie len aby som sa tu flákal. Čiže kde sme to skončili? Hej, čiže proste si myslím, že by mi tu neplatili len tak, aby som tu len tak žil. Takže proste to bola taká moja motivácia tu ostať, plus chcel som tu byť s priateľkou. Lebo fakt Brno je krásne a viem si tu naozaj predstaviť, že proste žiť. A hej, a bol som v takomto proste pocite, že aj napriek tomu, že ma to v podstate nebaví, že je to pre mňa ťažké, že proste to musím nejak dať, aby som tu mohol ostať. Ale mali sme konverzáciu s mojimi úžasnými kamarátmi, za ktorých som neskutočne vďačný, pretože ako nie kvôli tomuto, že mi dali tento názor, ale proste všeobecne, že to sú pre mňa a mi pomáhajú veľakrát. A hej, však vy viete, že kto. A proste boli sme na kávu v Bratislave. No a v podstate boli sme na kávu v Bratislave, áno, prešiel niekto. Boli sme na kávu v Bratislave a kecali sme vlastne o školách. A môj kamarát, ktorý je tiež v Bratislave, tak tiež hovorí, že to proste bola chyba, že tiež ho to nebaví, že tam chceli iba kvôli tomu, akože že si myslel, že ho to bude baviť a že sa do toho donúti, ale že tiež je z toho proste zdeprimovaný, že tiež sa cíti zle z toho, že nič nevie, že sa mu to ťažko učí a že proste rozmýšľa, že proste pôjde niekam inam. A ospravedlňujem sa, že tak často používam slovo proste. Čiže dosť sme tam sa rozprávali o školách a tak a tí, čo sú v Trnave, sa nás snažili presvedčiť, nech ideme k ním. A popri tej konverzácii som sa ozaj zamýšľal, že čo je niečo také, čo ma naozaj baví. A keď som sa nad tým fakt tak zamyslel, tak niečo, čo so mnou konzistentne celý môj život ide, je fotografia a video a nejaká taká digitálna tvorba. A áno, akurát aj teraz natáčam tento podcast a je to taká trošku, hej, že tak, ale čo sa tým snažím povedať je, že som si uvedomil, že toto je jedna taká vec, ktorá ma fakt, že celé tie roky môjho života konzistentne bavila a nemôžem povedať, že mi nejako akože extra ide, ale vedel by som si predstaviť to nejak študovať alebo sa to nejako učiť. A to práve je tam v tej Trnave. Je tam marketing, kde popri tom môžeš aj sa učiť kameru a študovať film a podobne, hej. Čiže
aj to je cesta a čím ďalej, tým viac ju začínam zvažovať. Je tam fakt, že veľa faktorov, ale Trnava je aj bližšie. Hej. Je to bližšie, čiže nebudem mať až taký problém s cestovaním. Bolo by to vlastne tým pádom len 5 hodín a nie 8,5. Čož aj tak nie je nejako extra dobré, ale lepšie ako to, čo je teraz. Čo mi aj oni povedali a vlastne s tým aj súhlasím je, že Brno nikam nepôjde. Brno tu stojí už strašne dlho a keď doštudujem školu, tak tu stále môžeme prísť s priateľkou spolu bývať a proste je to možnosť, hej. Že áno, odložím si to o pár rokov, ale vždy tu môžem prísť a môžem si užívať tú krásu toho mesta, lebo je naozaj nádherné. Fakt nemôžem to dostatočne vyjadriť, ako som tu šťastný v tomto meste. Akože fakt je mi tu dobré. A teda Brno neujde. To bol tiež ich argument. Áno, súhlasím s ním. Čiže v podstate áno, keď doštudujem školu, tak sa tu môžem vrátiť a môžeme tu prizbývať. Hej, je to možnosť. A ďalšia vec, ktorá ma tak v tom celkom uistila, bola... No, začnem tým, že prišla moja sestrnica z Írska, ktorá študuje tiež niečo podobné. Ona študuje tiež computer science, ale viac tú programovateľskú stránku a podobne. A ona mi tiež proste povedala, že ona zistila, ako, neviem či teraz, alebo už predtým, ale proste, že ju to nebaví. Že ako vie to robiť, ale že ju to nebaví. Ale že už je v 4. ročníku, alebo no myslím, že je v 4. a že jej chýba iba 1 rok a že to už proste dokončí, ale že bola by oveľa radšej, keby že študovala niečo iné. A potom mi povedala jednu vec, ktorá so mnou fakt, že rezonovala a súhlasím s tým a je to veľmi akože že wow, že ako som vtedy bol taký, že to presne vystihuje to, ako sa cítim, hoci som o tom ani nevedel. A je to, že človek, ktorý, a budem teraz hovoriť o tom, čo je tam, hej, človek, ktorý tam proste programuje každý deň, robí to vo voľnom čase, len tak, pre zábavu, chce si zobrať voľno, aby sa mohol naučiť nový programovací jazyk a ktorý to proste robí fakt, že vo voľnom čase vždy non-stop je to jediné, o čom hovorí, bude vždy lepší ako ty, čo ťa to nebaví, ale naučíš sa to a budeš to vedieť tak priemerne. A potom som sa nad tým zamyslel, že ozaj, ja sa tú matiku, tú fyziku, ktorá je tu, tá vysokoškolská úroveň, naučiť môžem a pravdepodobne by som sa ju aj naučil. Ale nikdy nebudem taký dobrý ako napríklad typek, ktorý je známy, čo vo voľnom čase fakt, že navrhuje súčiastky a baví ho to a robí to každý deň, ešte to dokonca aj vyučuje, alebo typek, čo na fyzike ešte dokonca opravuje učiteľa, alebo mu navrhne iný spôsob, ako vypočítať príklad, čož ja ani neviem, o čom sa bavíme a on proste navrhne učiteľovi, že sa to dá vypočítať aj tak, vypočítajú to a má to správne, hej. Ja občas som fakt taký, že čo za geniusovia tu občas chodia, alebo možno len ja som hlúpy, ale no hej, veľmi to so mnou rezonovalo, že fakt ja nikdy nebudem tak dobrý ako oni, čo ich to fakt, že baví a hej, a preto by som možno fakt, že oveľa radšej si zvolil cestu, kde možno nebudem mať až taký dobrý plat alebo také dobré uplatnenie, ale ktorá ma bude baviť a ktorá ma bude naplňať, než aby som sa tu mal trápiť a podobne a nič z toho. A vždy to bolo tak, že computer science a elektronika, ale tá elektronika na tom vyššom leveli, nie je klasický paragraf 21, ale paragraf 22, že je to strašne vyžadované a že to je proste niečo, čo v kuse budeme potrebovať. Ale keď si všimnete, už to čím ďalej nie je pravda. Fakt, napríklad v Amerike computer science študenti majú problém sa zamestnať. A akože veľký problém. A to bude postupne, ako začína to aj tu a postupne to príde aj tu akože vo veľkom a neviem, a tiež s nástupom tej umelej inteligencie
fakt len tí najlepší sa tam udržia a niekto, kto bude priemerný ako ja, bude mať vážne veľký problém. A ja mám šťastie, že ja proste mám možnosti, ja mám ten paragraf 21, môžem si robiť 22, môžem ísť fakt, že keďže už nemám na výber, viem ísť ťahať elektriku do Nemecka celý svoj život a proste a budem mať dobrý plat a budem spokojný. Alebo môžem ísť robiť to, čo robí môj otec a brat, že pôjdem robiť leteckého mechanika, hej, že síce prvé 4, možno 5 rokov sa budem zaučať a budem len helper s úplne nástupným platom, ale potom keď si spravím typovku a budem certifikovaný, tak budem mať, že už fakt, že pohodlný plat. Takže ja som vďačný za to, že mám tie možnosti, že viem robiť aj iné veci a nie som proste odsúdený na tú vysokú školu. A proste aj to, že tí rodičia ma tu podporujú, ja viem si predstaviť, že niekto možno nemá tú podporu tých rodičov a to, že doštuduje túto školu je nutnosť. Proste keď ju nespraví, tak nebude mať peniaze na živobytie a ja si to viem ozaj predstaviť, ale som šťastný, že ja nie som jeden z tých ľudí, že som v situácii, kedy si to proste môžem dovoliť teraz prestúpiť na inú školu, kde možno keď fakt doštudujem, tak nebudem mať také možnosti, ale aspoň budem študovať a robiť to, čo ma baví. A dúfam, že som to vysvetlil nejako rozumne a že ste aspoň trochu pochopili to, čo sa snažím povedať, pretože je to zase proste bez scenáru, rozprávam to len tak, ako mi to príde a dúfam len, že to pochopíte nejak. Takže tak, ale to je to, čím si teraz prechádzam, že som si strašne neistý a hľadám sa, že čo chcem robiť. A akože zase prídeme k tomu klasickému, že ako od človeka, ktorý má 19, no o chvíľu 20 rokov chcú vedieť, že proste čo bude robiť celý život a že ľudia sa hľadajú fakt celý život. Ale bohužiaľ takto je nastavený systém a proste musím si vybrať to, čo chcem robiť už teraz, nemám na výber. No a cítim to tak, že tá cesta tej videotvorby je niečo, čo by ma bavilo oveľa viac, než to, čo robím teraz. Uvidíme, no. Zase tu prechádzali ľudia. Každopádne dám si tam prihlášku v marci, keď sa bude podávať prihláška a ja budem robiť všetko preto, aby som proste tento semester dal. Nie je to také, že už viem 100%, že idem do Trnavy, tak to teraz budem flákať. Strašne každý judgeuje, keď okolo mňa prechádza, je to normálne vidno. Ale proste musím sa občas prekonať a toto je tá chvíľa, kedy sa musím prekonať a proste si nevšímať ľudí, aj tak ma tu nikto nepozná a zabudnú na mňa do zajtra, takže hej, ale no, čo som chcel hovoriť, že proste nebudem to flákať teraz, budem sa reálne snažiť prejsť tým zimným semestrom, ale je to také, že aj keby som to nedal, tak to pre mňa nebude až také hrozné, ako by som to bral napríklad, ako by to bralo možno mesiac dozadu staré mňa. Mesiac dozadu staré mňa strašne desilo, že by som to neprešiel, ale tým pádom, že som si uvedomil, že aj tá Trnava je možnosť a že mám kopec možností, tak som taký spokojnejší a kľudnejší. Je ťažké povedať, kam ma život poniesie, ale tak sledujte tento channel, aby ste o to neprišli a vám o tom natočím podcast. Akože ja sa občas rád len tak vykecám s kamerou. Ja to skôr robím kvôli tomu, aby som mohol niečo konečne postrihať, lebo ja občas nemám čas, nie že občas, skoro vždy je to tak, že nemám čas nič natočiť a toto mi dá takú príležitosť niečo postrihať konečne, lebo fakt na to nemám čas a teším sa na to, že to budem strihať teraz. Takže tak, akože aj to je dôvod, prečo som tu a natáčam to, ale aj chcel som sa tak proste podeliť o to, že ako mi to ide a možno aj niektorí z vás, ak fakt máte pochybnosti o tom, čo robíte, čo študujete, tak tento podcast proste možno vám nejak pomohol alebo trošku vás podpichol alebo povzbudil. Takže dúfam, že možno aj takýto má vplyv, hej, že možno, aj keby len jednému človeku to nejak pomohlo, tak to je super a som šťastný z toho, takže hej. Takže to bola tá škola, hej.
dostal som sa tu, chcem tu byť, ale nebaví ma to, čo študujem a neviem, či tu ostanem. Minimálne nie cez výšku. Keď doštudujem výšku, určite tu prídem, aj keby som tu mal robiť upratovača záchodov, hej, ale minimálne teraz cez výšku je dosť možné, že skončím v Trnave. Takže tak. Ďalej, o čom som chcel kecať, je, že situácia na Slovensku. Je to veľmi kontroverzná téma, ktorú teraz rozoberať. Možno po mne pôjde Matúš Šutaj Eštok, keď teraz poviem niečo zlé, lebo to sa očividne teraz robí na Slovensku. Ale aj tá situácia na Slovensku ma frustruje. Hej, akože som tu v Brne a celý čas si dokonca ozo mňa robia všetci srandu, že som taký v kuse, že idem preč zo Slovenska, že ma to tu nebaví. Že ma to tam nebaví, lebo teraz som v Česku, takže to ma to baví. Ale je to tak, vieš, a teraz keď sa vrátim naspäť do Trnavy, tak budem s nimi na Slovensku zase 4 roky alebo 5. Tak to bude také trošku divné, no ale akože to už mi je jedno, hej. Každopádne to, čo sa deje na Slovensku, je fakt, že cirkus, čo stvárajú vládni politici, je fakt cirkus, je to neskutočné, nechcem tu nadávať, lebo veľmi jednoducho by som vedel popísať, čo sa tam deje, ale neviem, či by sa to YouTube páčilo, takže tak, ale aspoň vidíte, že prečo je dôležité ísť voliť. Hlavne my, mladá generácia, od ktorej závisí osud Slovenska, by sa zišlo, aby proste sme šli voliť a zvolili si ľudí, ktorí naozaj reprezentujú naše názory a nepchajú sa len do zadku napríklad dôchodcom. Ja proti dôchodcom nemám nič, ale keď raz nám krachuje krajina a nemáme peniaze na veci, tak ten 13. dôchodok, proste ten jeden rok by ste mohli trochu oželieť. Ja viem, že dôchodcovia majú strašne nízky dôchodok v tejto krajine. Ale potom sa zase dostaneme naspäť k tomu, že prečo majú nízky dôchodok. Alebo možno fajn, môže ostať 13. dôchodok, ale napríklad na čo nám je ministerstvo športu alebo všetky tie hlúposti, ktoré si vymýšľajú. Nemáme peniaze, ale no tak tu treba urobiť slovenskú hymnu a proste zaplatia to, tu treba spraviť STVR a zaplatia to a proste samé hlúposti, ktoré nedávajú zmysel a míňajú na nich peniaze, pritom hovoria, že nemajú peniaze. Tak keď hovoríte, že nemáte peniaze, robíte konsolidáciu a zvyšujete dane, hej, čož fakt, že platy sa síce zvýšia, ale výdavky sa zvýšia ešte viac. Takže to, že budú mať od roku 2025 ľudia vyššiu priemernú mzdu, neznamená, že budú mať reálne aj vo vrecku viac peňazí. Práve, že aspoň, čo som pozeral prepočty, ich budú mať dokonca menej. Takže to je zase len ďalší klam. A štve ma, že to voliči dnešnej vládnej koalície absolútne nevidia. A stále si stoja za tým, že táto vláda je tá správna. Taktiež tvrdiť, že 3 roky vlády, ktorá tu bola predtým, môže za to, čo sa tu všetko deje a ako sme zle na tom ekonomicky, keď súčasná koalícia, alebo teda konkrétne Smer, bol vo vláde posledných, ja neviem, x rokov, no minimálne 10, je fakt, že proste ja to nechápem, nerozumiem to, nedáva mi to zmysel a ja som z toho neskutočne sklamaný, kam my sme sa dostali ako národ. Môžem povedať aj, že učitelia aj tu na VUT sú občas takí, že že tá vláda vaša, čo robí, to je neskutočné a s nimi súhlasím a hanbím sa, reálne sa hanbím. A kľudne ma za to zavrite, ale hanbím sa za Slovensko. Takže a nehovoriac o tom, čo robíme v zahraničí, napríklad to, čo robil náš premiér v jednej istej nemenovanej televízii. Ja neviem, ja by som to dokonca nazval možno až tak trošku kontroverzne, že vlastizrada, ale mohlo by ma to dostať do problémov, takže radšej nechoďme do tejto uličky. Takže hej,
aspoň vidíte, aké dôležité je ísť voliť. Takže na budúce, ak ste neboli voliť tentokrát, určite choďte voliť. Nespravte tú chybu znova. A hej, ja som viac menej chcel hovoriť o škole primárne a chcel som tam dať aj toto, lebo som z toho veľmi frustrovaný, ale to si možno spracujem a spravím o tom nejaký osobitný podcast, ak budete chcieť, takže keď hej, tak dajte like a napíšte to do komentáru, že o to máte záujem, aby som vedel, že sa mi to vôbec oplatí natáčať a pracovať na tom. A hej, ďakujem, že ste si toto pozreli. Som vám neskutočne vďačný všetkým ľuďom, čo ma aj po tej dlhej dobe, čo ja nič nevydávam, podporujú naďalej. A vidíme sa u niečoho ďalšieho. Pa, pa.